Ak je jednoducho povedané dýchanie narušené u človeka, u pacienta, našou hlavnou úlohou je ho zabezpečiť. Na zabezpečenie dýchacích ciest používame viaceré pomôcky. Začal by som to najjednoduchšou. Najjednoduchšiu pomôcku na zabezpečenie dýchacích ciest máme vždy so sebou, sú to naše ruky, ktorými dokážeme jednoduchým úkonom, ťahom za bradu a tlakom na čelo vlastne spriechodniť dýchacie cesty záklonom hlavy. Ak nám to teda týmto manévrom nevyjde, postupujeme ďalej v zmysle možností, ktoré máme, a to sú samotné pomôcky na zabezpečenie dýchacích ciest. Základnou pomôckou na zabezpečenie dýchacích ciest je takýto ústny vzduchovod. Je to plastová anatomicky tvarovaná rúrka. Pri zavádzaní vzduchovodu spriechodníme dýchacie cesty a pripravíme si ich záklonom hlavy, predsunutím sánky. Veľkosť vzduchovodu určíme vzdialenosťou medzi ušným lalôčikom a kútikom úst na zodpovedajúcej strane a vizualizujeme si ho priložením vzduchovodu k týmto dvom štruktúram. Vzduchovod zavádzame spodnou časťou smerom na tvrdé podnebie a rotačným pohybom v osi zasunieme do dýchacích ciest, do oblasti faringu za koreň jazyka. Skúškou správnosti nám bude pri priložení ambuvaku a utesnení masky o tvár tlakom a céhmatom dvíhanie sa hrudníka, ktoré nám signalizuje plnenie pľúc nafúkovaním teda ambuvaku. Poprosím laryngoskop. Je to prístroj, ktorým prevedieme samotnú vizualizáciu vchodu do dýchacích ciest, kam sa bude zavádzať endotracheálna kanila. Samotný laryngoskop pozostáva z ručky a lyžice. Veľmi dôležitým bodom je funkčné svetielko, ktoré nám pomôže sa zorientovať v dýchacích cestách. Laryngoskop sa teda drží v ľavej ruke a zavádza sa z prava do ľava, z toho dôvodu, aby sa koreň jazyka, samotný jazyk odsunul na bok, teda v tomto prípade doľava. Nadvihnem mäkké podnebie, a to týmto ťahom v osi smerom hore. Nesmiem to páčiť, ale musím to len ťahať v osi a vizualizujem si vchod do dýchacích ciest. Vidím otvor, ktorý je lemovaný v druhej väčšine hlasivkovými väzmi, teda hlasivkami, a presne to je identifikačný znak, kam mám zaviesť kanilu. Poprosím kanilu. Kanila má v sebe zavedený zavádzací drôt. Drôt nesmie prečnievať koniec kanily. Je to preto, aby tá plastová hadička, ktorú ideme dať do dýchacích ciest, tam bezpečne zapadla. Čiže nasmerujem si spodnú časť kanily do otvoru hrtana a ťahom zasuniem koniec kanily medzi hlasivky do trachei. V tomto momente poprosím záchranára, aby mi vyťahol zavádzací drôt. Ja si fixujem polohu kanily. Poprosím záchranára, aby obturoval istiaci balónik. Vyťahnem bezpečne laryngoskop. Na kanile máme ciachovanie, to znamená vzdialenosť od konca kanily po hornú časť. Správne zavedenie, samozrejme v závislosti na anatomických pomeroch, by malo byť zhruba od 21 až do 23 cm pri ústnom kútiku. Vieme si to samozrejme takto na tejto stupnici overiť. Máme obturovanú kanilu. Skúška, či sme správne v dýchacích cestách, sa vykonáva viacerými spôsobmi. Prvý spôsob je napojiť na ambuvák a sledovať pohyby hrudníka pri stláčaní a vháňaní vzduchu do pľúc. Najlepšie je vyžiadať si fonendoskop.
prístroj, ktorým si popočúvame dýchacie pohyby na 4 miestach. V prípade pozitívneho vzduchového nálezu budeme kanilu fixovať. Jedna metóda je fixácia leukoplastom pri kútiku úst. A môžeme si to poistiť do kríža druhým leukoplastom. Týmto spôsobom je kanila fixovaná proti pohybu v dýchacích cestách. Druhým spôsobom fixácie kanily je takýto fixátor, ktorý sa vloží do úst. Kanila sa nasmeruje presne do pozície, v ktorej má byť. Zafixuje sa to v smere doprava a ešte samotná kanila sa prifixuje malým leukoplastom proti pohybu. Posádky RZP disponujú pomockami na zabezpečenie dýchacích ciest pacienta laryngálnymi tubami. Táto laryngálna tuba slúži ako alternatívne zabezpečenie dýchacích ciest pacienta. V posádkach RZP ich využívame podľa výšky pacienta, označené sú farebne aj číslami. Takže začíname laryngálnou tubou číslo 3, ktorá je na výšku približne 155 cm. Túto laryngálnu tubu nafúkneme príslušným farebným označením žltá číslo 3. Ďalšia veľkosť je číslo 4. Laryngálna tuba číslo 4 slúži na zabezpečenie dýchacích ciest pacienta vo výške 155 až 180 cm. Samozrejme znova farebná príslušnosť, to znamená červená číslo 4. A najväčšia veľkosť to je fialová, to znamená laryngálna tuba číslo 5. Znova farebná príslušnosť číslo 5 a tá slúži na alternatívne zabezpečenie dýchacích ciest u pacienta, ktorý má výšku viac ako 180 cm. Súčasťou výbavy posádok RZP je samozrejme táto striekačka, ktorá slúži na nafúknutie balónikov. Samotná laryngálna tuba sa skladá zo spodného balónika, z vrchného balónika a priestoru, ktorý slúži na samotnú ventiláciu pacienta. Ďalej v tej vrchnej časti si všimneme 3 indikátory. Ten stredný, ten najhrubší indikátor slúži na to, aby sme vedeli identifikovať ústny kútik pacienta. To znamená, že správne zavedenie tejto laryngálnej kanily si vieme overiť aj práve týmto indikátorom. Hĺbka zavedenia laryngálnej tuby sa vykonáva po zuboradie, ktoré je na úrovni tejto hrubej strednej čiary. Tuto máme laryngálnu tubu číslo 4, to znamená číslo 4 a farebná príslušnosť červená. Nafúkne sa balónik, začína sa nafúkovať spodná časť plus tá vrchná časť pacienta. Táto spodná časť obturuje priestor pažeráka, táto vrchná časť obturuje tie vyššie dýchacie cesty, priestor v oblasti epiglotis. Takže tým pádom sú dýchacie cesty zabezpečené. Laryngálnu tubu zavádzame po tvrdom podnebi, kde sa dostávame do vstupu do pažeráka. Po zavedení je hrubý prúžok na úrovni spodného zuboradia a začneme s nafúknutím červeného indikačného prúžku číslo 4. Spodný balónik obturuje vstup do pažeráka a vrchný hornú časť vstupu do dýchacích ciest. Priestor ventilácie pacienta je tým pádom zabezpečený. Posádky RLP disponujú alternatívnou pomôckou na zabezpečenie dýchacích ciest pacienta a je to laryngálna maska Saprim.
Používa sa pri nemožnosti zaintubovania pacienta klasickou endotracheálnou kanilou, kedy sa zavádza takisto po tvrdom podnebi. Rozlišuje sa rôznymi veľkosťami od 1 po 5. Správnu veľkosť laryngálnej masky Supreme volíme na základe hmotnosti pacienta. Zavádza sa do dýchacích ciest pacienta naslepo a následne sa obturuje príslušným množstvom vzduchu a slúži ako alternatívna pomôcka zabezpečenia dýchacích ciest pacienta. Laryngálna maska sa skladá zo spodnej a z vrchnej časti. Vrchná časť má 2 vstupy. Väčší vstup na ventiláciu pacienta kompatibilný so všetkými druhmi ambuvakov. Menší vstup slúži ako vstup na odsávanie žalúdočného obsahu. Tu je jeho ústie. Ventiláciu pacienta zabezpečuje laryngálna maska tým spôsobom, že sa nafúkne, obturuje balónik a týmto miestom vstupu do dýchacích ciest je zabezpečená ventilácia pacienta. Na modeli dýchacích ciest to vyzerá tak, že sa zavádza po tvrdom podnebi. V mieste zuboradia sa nachádza protiskusová vložka a laryngálnu masku nafúkneme príslušným množstvom vzduchu. Množstvo vzduchu sa nachádza aj na tejto zadnej časti laryngálnej masky. Na základe nových odporúčaní v resuscitácii z roku 2015 je vhodné u resuscitovaného pacienta pri ventilácii využívať tzv. ETCO2 senzor, to znamená tzv. kapnograf, ktorý nám monitoruje vydychované CO2, napája sa na samotnú endotracheálnu kanilu, bakteriálny filter a samotný okruh ventilátora. Na displeji sa nám zobrazuje adekvátna ventilácia na základe čísla o ETCO2. Schodoles alebo skladacie kreslo s pojazdom po schodoch je transportná pomôcka, ktorú využívame na transport pacienta, ktorý nie je schopný chôdze, alebo ak by z dôvodu zvýšenej fyzickej námahy mohlo dôjsť k zhoršeniu jeho zdravotného stavu. Pred naložením pacienta na schodoles rozopneme bezpečnostné popruhy s tlačením červeného tlačidla PRESS a povolíme popruhy na maximum. Nastavíme hlavovú opierku k výške pacienta v sede. Pacienta šetrne preložíme alebo prenesieme na schodoles. Pri usádzaní pacienta na schodoles jeden zo záchranárov nohou zaistí schodoles proti posunutiu ako prevenciu proti neželanému pádu pacienta. Po usadení pacienta na transportnú pomôcku ho fixujeme bezpečnostnými popruhmi najprv cez ramená, potom okolo pása a zopneme do jedného bodu. Následne uťahujeme pásy tak, aby bol pacient bezpečne a pevne pripútaný, ale aby nemal pocit tiesne alebo obmedzenia dýchania. Ďalším krokom je fixácia dolných končatín. Po bezpečnom uložení a pripútaní pacienta na schodoles vyzveme pacienta, aby si ruky položil pred seba na stehná. Pred schodiskom zastaneme, pritiahnutím červenej rukovete k sebe vysunieme pojazdný pás a vyzveme pacienta, aby sa nechytal pri transporte po schodoch zábradlia. Záchranár vpredu istí a sleduje pacienta. Záchranár stojaci vzadu nakloní na seba schodoles a pomaly šetrne spúšťa pacienta po schodoch.
Pri zváraní sudov v dielni došlo k výbuchu jedného zo sudov, pričom pri explózii utrpel zvárač rozsiahle popáleniny hrudníka a oboch horných končatín. Pri takomto type zásahu, kde došlo k explózii a nahromadeniu toxických plynov, myslíme vždy najprv na vlastnú bezpečnosť a vstupujeme k pacientovi až po overení a vyhlásení priestoru za bezpečný. Prípadne nám pacienta do bezpečnej zóny vynesú hasiči. Po príchode zdravotnícki záchranári realizujú prvotné a druhotné vyšetrenie pacienta, vrátane získavania anamnestických údajov a ošetrujú popálené miesta. Poďte mi, pani, strašne to štípe. Dobre, pani, lepšie cítite úľavu? Ale strašne ma to boli. Nebojte sa, pani, dobre. Chladí to, ale strašne ma to boli, štípe. Pichnite mi dašu, prosím vás, pomôžte mi. Dobre, ja si idem chystať na žilu. Pomôžte mi nejako. Bože, na čo som sa do toho púšťal? Na horných končatinách nie je možné zabezpečiť venózny prístup z dôvodu rozsiahlých popálenín. Je nutné zastabilizovať pacienta, podať analgetickú liečbu a doplniť mu čím skôr chýbajúci objem stratených tekutín a zabrániť rozvinutiu šoku. Budeme sa snažiť vám napichnúť žilu, dobre? Aby sme podali vám nejaký liek od bolesti. Pravdepodobne bude musieť vám zabezpečiť prístup do kosti. Táto metóda sa využíva ako alternatívny spôsob zavedenia intravenózneho vstupu, kedy z rôznych indikácií nie je možné zabezpečiť ten venózny vstup, napríklad skolabované venózne riečisko a podobne. My máme tú indikáciu 3 neúspešné pokusy alebo 90 sekúnd. Celosvetovo je tento spôsob aplikácie intraosálnej ihly ako prvou alternatívou, ak nie je možné zabezpečiť venózny vstup do pacienta. Sú tu miesta radius, malleolus, proximálna tibia. Tým, že tento piest zatáčame, tým pádom aj znižujeme samotnú dĺžku výstrelu ihly. Najčastejšie miesto u dospelých je proximálna tibia, to znamená to najvyššie možné miesto. Detskú intraosálnu ihlu volíme od veku 0 až 12 rokov a primárne je to miesto vpichu proximálna tibia. Miesto vpichu je veľmi dôležitá vec. U dospelého človeka je to pod jablčkom, pod patelou, približne 2 cm v rovine tuberozitas, potom 2 cm mediálne dovnútra a 1 cm nad. Vyťahneme si poistku. V momente, keď sa táto poistka vyťahne s tlačením týchto dvoch krydielok, je intraosálna ihla nachystaná na aplikáciu. Táto poistka má funkciu aj fixácie samotnej intraosálnej ihly v mieste vpichu a v neposlednom rade aj vytiahnutie samotnej intraosálnej ihly z toho miesta vpichu. Pacient v podstate necíti bolesť, je to také mierne zaštípnutie, tým pádom nejaká špeciálna príprava pre toho pacienta nie je potrebná. Trošku ma to teraz pekne, dobre, pane. Vydržíte. Teraz, dobre. Najdôležitejšia časť prichádza pri odstranení samotného tela intraosálnej ihly, kedy miernym kruživým pohybom opatrne vyťahujeme samotné telo intraosálnej ihly, zároveň ľavou rukou si fixujeme samotnú intraosálnu ihlu. Telo intraosálnej ihly môžeme dať na bok, vyťahujeme zavádzač, mandren, a fixujeme samotnú intraosálnu ihlu poistkou. Ideálne je zacvaknutie do samotného konusu intraosálnej ihly a smer by mal byť smerom dole k chodidlu. Tým pádom sa táto poistka opiera o samotnú kosť a tým pádom je tá fixácia úplne pevná. A samotný port a konus intraosálnej ihly je kompatibilný s akýmkoľvek druhom predĺžovacích hadičiek, respektíve infúznych setov, klasickým obvyklým závitom.
Takto intraosálna ihla je pripravená na aplikáciu. Podržíte to takové, dobre? Možno potom na tie cvičné nové páže, môžeme. Samotné podávanie liečiv má byť ľahké, bez akéhokoľvek odporu, to znamená ako keby sme boli v tom samotnom venóznom vstupe. Vhodné je tú dávku, samotnú prvotnú dávku aplikovať 1 ml 1% mezokainom a dotiahnuť do 10 aquo pro injectione. Kvôli tomu, aby ten samotný prvotný vstup liečiva do kostnej drene nebol nejak bolestivý, respektíve nejaká tlaková bolesť, aby na pacienta nebola vyvíjana. Alergiu na lieky nemáte? Kontraindikácia, čo sa týka liekov alebo spôsobov podávania liekov, nie je žiadna. Lieky, ktoré môžu byť štandardne podávané intravenózne, budú podávané aj intraoseálne. Tým pádom tam kontraindikácia, čo sa týka liekov a formy liekov, nie je žiadna. Na zvracanie nie je. Nie, na zvracanie. Dobre, výborne. Vo výbave vozidel RZP a RLP máme štandardne dospelú a detskú intraosálnu ihlu. Dospelá je modrej farby s nápisom Adults a detská s nápisom Pediatric červenej farby. Dospelú intraosálnu ihlu môžeme aplikovať u pacientov od veku približne 12 rokov. Detská intraosálna ihla má indikačné kritéria od 0 až 3 rokov, 3 až 6 rokov a 6 až 12 rokov. Z opačnej strany tento piestík nám umožňuje nastaviť ten samotný vpich v centimetrovej škále, a to je od 0,5